Áno, dávaj. Môžeme? Máš dobrý rozpis. Hej, hej! Vyťahni si ho. Tak, pre dispečing 99 na trati. Stop pre dispečing 72 v stopke. Ďalej, potiahni ho tento. Prechádza cez rádiobody 1, tu cez musíš prísť tiež. To je 60, stoj, zastav tu, lebo aj to pôjdeme ďalej. Rádiobod číslo 1, hlasím za kolegu, ktorý odbehol zabiť kolík. 68 zatiaľ nemala v rukách oka, ak ide o 68. Vy vidíte aj na to vozidlo? No, čiastočne áno, musela by som ísť bližšie dosť, lebo som na tej ceste. Oni sú v tej zóne. Sú veľa ľudí, takže proste jednoducho ich teraz nevidím, lebo som na stanovišti radiobodu 1. Ďakujem za hlasenie. Tu? Hej, po tej šotoline musíš prísť. Back, hej? Áno, tamto. 99, to je dispečing. Doprava? Tak doprava. Si myslím, nakoniec znova naspäť cez. Máme výkaz od 68, technická porucha, či budú pokračovať, to ešte nahlasím. Pozor. No tu už ľudia chodia doprava, choď. Cez Kuželky doprava. Na trup. Tu? Nie, to je letný cieľ. Na stopke zastav. Tu bude tiež červená tabula. Tam jak ten stan stojí. Drusa, servus! Servus, Gabika! Oky máš? Dobre, tu máš výkaz od 68, tu doručíš ty, alebo zoberiem ja na riaditeľstvo. To však ber toto. Aj to mám zobrať? Máš... Ty neideš? Šachovnica bude zbierať. Hej? To potom šachovnici dám. Daj. Dobre, môj zlatý. Počkaj, nechoď Jaro, počkaj. Ideš? Jak máš?